OK, dneska mám taký odkaz marnotratného syna, alebo odkaz tohto príbehu, odkaz lásky Božej k nám. Chcel by som hovoriť o tomto príbehu a dačo zobrať z tohto príbehu, len vypni mikrofón asi. Môžeme si otvoriť teda Lukáš 15. kapitolu. Budeme čítať tento príbeh o stratenom synovi. Toto sme preberali vlastne teraz na výlete, keď sme mali výlet pre mladých a toto bola taká téma tohto výletu a hýbalo to so mnou a preto som si povedal, že nechcem to nechať len, že by to tam ostalo, chcem to priniesť aj tu k nám. OK. Takže budem čítať od 11. verša po 24. takto. A hovoril ďalej, jeden človek mal 2 synov. Mladší z nich povedal otcovi, otče, daj mi podiel z majetku, ktorý mi patrí. A otec rozdelil im majetok. Po nemnohých dňoch zobral mladší syn všetko, odsťahoval sa do ďalekej krajiny, tam v hýrení premrhal si imanie, keď už všetko premrhal, nastal v tom kraji veľký hlad a začal núdzo trpieť. Išiel teda, uchytil sa u jedného z občanov toho kraja a ten ho poslal na pole svine pásť. I žiadal si naplniť brucho odpadkami, ktoré žrali svine, ale nik mu nedal. Vtedy vstúpil do seba a povedal si, koľko nádeníkov má hojnosť chleba u môjho otca a ja tu hyniem hladom. Stanem, pôjdem k otcovi a poviem mu, oče, zrešil som proti nebu i proti tebe. A nie som viac hoden menovať sa tvojim synom. Príjmi ma ako jedného z nádeníkov. I vstal a šiel k otcovi. Keď bol otec ešte ďaleko, uvidel otca, zľutoval sa, pribehol, padol mu okolo krku a vyboskával ho. A syn mu povedal, oče, zrešil som proti nebu a proti tebe. A nie som viac hoden menovať sa tvojim synom. Ale otec rozkázal sluhom, prineste rýchlo najkrajšie rucho, oblečte ho, dajte mu prsten na ruku a obuv na nohy. Potom vezmite vykrmené tela, zabite ho a jedzme a veseľme sa. Lebo tento môj syn bol mŕtvý, ožil, bol stratený, našiel sa a začali sa veseliť. Neviem, určite asi všetci poznáte tento príbeh, alebo už ste počuli o tomto. A viete, toto, čo urobil tento syn svojmu otcovi, to nemá obdobu, toto, čo on urobil. To, čo urobil vlastne, že si vypýtal majetok, vypýtal si podiel, ktorý mu patrí, ešte počas toho, jak je otec jeho žil. To je ako keby povedal otcovi, že otec zomri. To ako keby mu povedal, prejem si tvoju smrť, aby si zomrel a aby som už mohol mať ten svoj majetok, to, čo mi patrí. Toto urobil tento marnotratný syn otcovi. Preto hovorím, že to nemá obdobu. To, čo urobil tento marnotratný syn otcovi. Tento marnotratný syn je vlastne obrazom toho, ako my sme boli s Bohom. Náš život voči Bohu. To, čo sme my urobili Bohu. Tento príbeh poukazuje na to, čo tento marnotratný syn poukazuje na hĺbku rany, ktorú sme spôsobili Bohu. Ukazuje veľkosť toho hriechu, poukazuje na to, jak silno sme zhrešili proti Bohu, jak sme sa prevínili voči Bohu. Neviem, či si to uvedomujeme, ale toto presne vyznačuje, ako my sme sa prevínili voči Bohu. Že sme si ako keby povedali, bo my si budeme žiť svoj život. Nás nezajíma to, čo si nám dal, to, kto si. Ty pre nás. My chceme len to, čo si nám dal a my si to budeme robiť po svojom. Toto urobil marnotratný syn a to sme my. Potom ten marnotratný syn, keď zobral ten majetok, vidíme, že ho premrhal všetko. A teda vidíme, že potom prišiel do krajiny veľký hlad
a vtedy išiel k jednému z tých občanov tej krajiny a stal sa nejakým sluhom tam, ktoré pasol svine. To vlastne, to, kde sa on dostal, pasol svine, v tej dobe pás svine bola hanba. Pás svine v tej dobe, lebo svine boli nečisté vtedy ešte. A pás svine to bola úplne niečo tak podradné, že nič horšie neexistovalo, čo sa týka práci. Nič horšie neexistuje ako pás svine vtedy. No on tak sa dostal, tak do takej proste, tak spadol úplne, tento marnotratný syn. A potom si až spomenul na svojho otca. Až keď bol pri sviniach v blate, až keď ešte ani tie odpadky nedali jesť. Až vtedy si spomenul na svojho otca. Je to smutné veľmi, že Boh je väčšinou ako ale úplne tá posledná možnosť v našom živote. Respektíve, vďaka Božej milosti dnes bola. Takto sme boli. Boha sme ako úplne poslednú možnosť v našom živote vybrali. Tam je, že nastal veľký hlad v krajine, ešte ani toto mu nedalo, že tak aspoň tedy budem premýšľať nad tým, že by som sa vrátil. Až keď svine pasol, až keď mu odpadky nedali, až tedy sa rozhodol, OK, vrátim sa k svojmu otcovi aspoň ako nádeník. Nádeník je otrok, alebo vykúpený otrok, sluha. Tam je, že nádeník má všetko pri otcovi, čo treba, je napísané. Keď budem aspoň tým nádeníkom. Potom vlastne sa rozhodol sa vrátiť k otcovi, no a otec miesto toho, že by ho vyhodil, ho prijal. Už dopredu je napísané, že keď ho videl, dopredu mu išiel. Otvoril mu náruč. Jak je napísané, že my sme hľadali Boha, ale on sa nám dal nájsť. On sa nám dal nájsť. On nám prišiel do cesty. Počas toho života nášho prišiel nám do cesty, dal sa nám nájsť. Toto, keby sme urobili svojim rodičom, ja neviem, jak by sa k nám zachovali. Rodičia sú taký predobraz Božej lásky, lebo láska Božia je bezpodmienečná. Rodič už miluje to dieťa, už keď je len v bruchu, už miluje ho. Bez toho, že by čakal od niečoho toho dieťaťa. A je to taký predobraz Božej lásky, ale ak by ten starší syn váš, ak by bol dospelý a toto by ti povedal, že ako keby povedal, už zomri, lebo potrebujem ten tvoj majetok. Nikdy by si, neviem, jak ja by som sa zachoval voči svojmu synovi, ale to by bola taká rana v mojom živote, že neviem, potom by som rozmýšľal nad tým, čo som urobil zle, no neviem, absolútne neviem, čo by som urobil ja. No, tento otec v tomto príbehu syna nezatratil, ale vidíme, že sa radoval. Je napísané, že rozkázal sluhom, priniesie rýchlo najkrajšie rúcho, oblečte ho, dajte mu prsten na ruku a obuv na nohy. Toto symbolizuje úplne to, že aj to rúcho symbolizuje, že si úplne niekým novým, že si čistým. Ten prsten symbolizuje určitú autoritu, že nie si len hockto, že sa stávaš niekým, určitú autoritu. A tak ako Jozefovi, keď dal faraón, keď mu dal prsteň, symbolizovalo to autoritu. A topánky nikdy sluhovia nenosili, iba synovia, iba potomci, iba tí, ktorí boli z tej rodiny. Toto sa stal si sa v Kristovi, v Ježišovi. Toto Boh v tebe urobil. Božia láska je agape, je bezpodmienečná.
Boh ťa miluje bez toho, že by ty si niečo preto robil. On ťa jednoducho miluje. A tento otec takisto miloval svojho syna. Jednoducho ho miloval. Neočakával od neho, že mu to bude opätovať. On ho jednoducho miloval. Boh je láska. Boh je napísané, že je spravodlivý, že je milostivý a čokoľvek. Ale je napísané, že Boh je láska. To je jeho osoba, jeho bytie. To on je zdroj lásky. My, rodičia, vieme byť dobrí k našim deťom. Je napísané v Božom slove, že Ježiš hovorí, že vy, rodičia, ktorí ste zlí, viete dať dobre dary svojim deťom. Je to tak napísané, že o čo viac Otec, ktorý je v nebesiach. Že? A predstavte si lásku, ktorú Boh, respektíve lásku, ktorú má rodič k svojim deťom, je tak veľká. Hej? A zoberte si, že to je láska ako keby kvapka z mora. Alebo zoberieš pohár a naleješ, alebo vypiješ ho. No toto je tá láska, ktorú má možno rodič. Ale zdroj lásky je on. Je to neporovnateľné. Raz som počul možno také prirovnanie, že naša láska k deťom a naša láska a Božia láska k našim deťom je ako keby sme naše deti nenávideli. Vieš si, že proste nedá sa porovnať naša láska. Často sa strachujeme o naše deti. A ja stále pozbudzujem ľudí, že si pozri, jak ty miluješ svoje dieťa. Pozri, čo to robí v tebe. No o čo viac Boh, ktorý je zdroj lásky. Hej? A teraz som hovoril to prirovnanie, že tvoja láska k deťom oproti Božej láske je to, ako keby si ho nenávidel. My potrebujeme vierou uchopiť to, že Boh je dobrý, že Boh je láska. Rozumieš tomu? Ty potrebuješ tomu veriť. Rozumieš tomu? Rozumieš tej síle lásky, ktorá je v Bohu? Žalm 130, respektíve 103, 10 až 13 je napísané: Nenaklada s nami podľa našich hriechov, neodpláca nám podľa našich vín. Veď ako nebo je vysoko nad zemou, tak mocná je jeho milosť nad tými, čo sa ho boja. Ako ďaleko je východ od západu, tak vzdialuje od nás naše prestúpenia, ako zmilováva otec nad synmi, tak Hospodin zmilováva nad tými, čo sa ho boja. On sa nespráva k tebe podľa toho, ako ty sa správaš k nemu. Tu je napísané, že on nenaklada s nami podľa našich hriechov. Boh sa nespráva podľa toho, ako ty sa k nemu správaš. Boh sa nevie ináč tebe správať, ako to, že ťa bude milovať. Viete, Boh nás nemotivuje, aby sme nehrešili zákonom. On nás nemotivuje, že dal nejaký zákon, ale on nás motivuje láskou. Alternatíva na slovo milujem, ako existuje slovo v nebi, vo vesmíre, ako vyjadriť lásku, existuje slovo, ktoré je silnejšie a mocnejšie ako slovo milujem. A to slovo je Ježiš. To je hmatateľný obraz, živý slova milujem. Slovo Ježiš vyjadruje hĺbku, šírku, výšku, dĺžku Božieho srdca. Meno Ježiš vyjadruje úplnú lásku k človeku. To, jak Boh miluje teba, je meno Ježiš. Uvedomuje si, ako ťa Boh miluje. Jaká je Božia láska veľká. Úžasné. Nikto z nás by nebol ochotný dať svoje deti, svojho syna, za niekoho, kto ti povie, zomri, lebo už chcem tvoj majetok. Už chcem to, čo mi patrí. Nikto z nás by to nebol ochotný urobiť. A toto urobil Boh pre teba. Tak mi povedzte, kde je teda hranica lásky? Kde je hranica lásky Božej k nám? Jak veľká je tá láska? Ľudia, jak veľká je tá láska teda? Sa mi páčilo na evangelizácii, jak povedal Danko teraz, že on sa nechváli hviezdami, vesmírom, stvorením, ale tebou sa chváli. Úžasné, nie? On sa nechváli
stvorením, vesmírom. Ľudia, však to je úžasné, čo Boh stvoril. Ale on sa chváli tebou. Nikoho, v Biblii, keď čítaš Božie slovo, nikto nebol stvorený na podobu Božiu okrem človeka. Nikto. Len ty. Láska Božia k tebe. Rímanom 8, 38 až 39. Lebo som presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani kniežatstva, ani prítomnosť, ani budúcnosť, ani mocnosti, ani vysokosť, ani hlbokosť, ani nejaké stvorenstva nás nemôžu odlúčiť od lásky Božej, ktorá je v Kristovi Ježišovi, našom Pánovi. Halelúja. Toto je láska Božia. Ľudia, čo je mocnejšie ako smrť? Ani smrť nás nemôže odlúčiť od lásky Kristovej. Takto ťa Boh miluje. Takto ťa Boh miluje. Úžasné, že? Úžasná milosť, silné to je. Halelúja. Dneska, keď sme sa ráno modlili, Forest kázal na Mieše o Božej láske tiež a hovoril príbeh o Ozeášovi. Takisto to podobňuje vlastne to, ako Boh vyjadruje Izraelu, ako ich miluje a vyjadruje, ako sú neverní. A možno tak z krátkosti vám poviem, čo v tomto príbehu je, že už vlastne Ozeáš bol už potom, jak už boli vyvedení z Egypta Izrael, hej. Boh veľké skutky robil v tomto národe, úžasné veci. No oni začali uctievať iných bohov. Zoberte si, všetko toto Boh robil a oni začali uctievať iných bohov, hej. A viete, čo chcel od proroka Ozeáša? Aby si zobral smilnicu, ženu. Aby si zobral prostitútku za ženu, aby s ňou žil, aby s ňou mal deti. A toto od neho žiadal. Hej? A to bol predobraz toho, jak sa správa ten izraelský národ, jaký je smilný ako v duchu, že iných bohov, smilný duchom, hej? Že uctieva iných bohov. No a ešte, čo chcel, že vlastne, alebo čo sa stalo, že tá Gomer, Ozeášova žena, tá Gomer, zoberte si, že ona potom ešte odišla od Ozeáša, zase smilnila kvôli vlne, kvôli šperkom, kvôli hlúpostiam, zase ho nechala, si zoberte, a mala s tými milencami ďalšie deti, a Ježiš mu hovorí, respektíve Boh mu hovorí, že vráť sa ku nej, nech sa vráti ku tebe. Že takto robí izraelský národ so mnou. Ale ja ho milujem. A potom, respektíve ešte predtým, tá Gomer sa dostane do otroctva až. Ľudia, až do otroctva sa dostane, ešte predtým, jak hovorí, že chod za ňou, že zober ju späť. A tam je napísané, že po vrázmi lásky som ti jarmo, do ktorého si sa zapriahol kvôli sebe, kvôli svojmu smilstvu, som ti nadľahčoval. Po vrázmi lásky. Že Boh napriek tomu, že ten izraelský ľud chce ukázať izraelskému ľudu, že napriek tomu, že čo všetko robil, on ešte po vrázmi lásky ho držal. Ešte, chápete, jak Boh miloval. A jak Boh miluje. Tu zjavuje nám svoju lásku k nám. Prečítajte si ten Ozeáš. Je to také význanie lásky Bohu k nám. Takže ja vlastne tuto som chcel vám poukázať na výšku, hĺbku, dĺžku, šírku Božieho srdca. Teraz poznávate Božie srdce. Božie srdce je Ježiš. To je vyjadrenie toho. Neexistuje lepšia alternatíva. Počúvaj, neexistuje lepšia alternatíva ani v minulosti, ani v prítomnosti, ani v budúcnosti, ako by ti Boh mohol vyjadriť lásku iba tým, že dal Ježiša Krista na kríž. On je tá najlepšia alternatíva, ako Boh ti mohol zjaviť svoju lásku k tebe. Rozumieš tomu? To najlepšie, jak ti mohol. A teda sa pýtam, čo viac Boh ešte mal robiť, aby sme ho milovali, aby sme prijali jeho lásku, aby sme žili v jeho láske, aby sme zmenili svoje životy. Ľudia, čo ešte má Boh robiť? Môžeme si prečítať Rimanom 5.5. A nádej nezahanbuje, lebo Božia láska
bola rozliatá v našich srdciach skrze Ducha Svätého. Tak, jak dneska sme hovorili, že Duch Svätý nám zjavuje, on je ten. No chcem vlastne povedať to, že táto láska bola vyliatá do našich srdc skrze Ducha Svätého. Každý z nás, ktorý dovolil Bohu, ktorý prišiel k tomu otcovi, že bol ako ten stratený syn. A to objatie, to, keď si sa stretol s otcom, že si bol ten stratený syn, hej? A teraz si prišiel k tomu otcovi a on ti prišiel naproti a ťa objal, hej? To je to, že Božia láska bola vyliatá do našich srdc skrze Ducha Svätého. To je tá časť, keď Boh vylial. Teda najprv Boh zjavuje svoju lásku k nám. Najprv Boh čo robí? Zjavuje svoju lásku k nám. Ty prichádzaš k tomu otcovi a on ti zjavuje svoju lásku. A to tak, že ti zjavuje ju skrze Ducha Svätého. Je vyliata do našich srdc. Viete, akým spôsobom môžeš spoznávať Božiu lásku? Akým spôsobom môžeš poznávať Božiu lásku? No to tak, že vlastne skrze modlitbu a slovo. Skrze modlitbu a slovo. Vieme ľudia, že niekedy to je také, že číta Bibliu, modlí sa. Ale keď chceš spoznávať tú hĺbku, šírku, dĺžku a veľkosť Božej lásky, nedá sa to inak, iba cez modlitbu a Božie slovo. No prečo? No lebo Božie slovo je ako keby písaný list k tebe. Ako keď nejaký manžel alebo manželka, ktorá je preč odcestovaná, ti píše list. No toto je to, čo znamená čítať Božie slovo. Boh ti zjavuje seba a svoju lásku k tebe skrze Božie slovo. Ty keď budeš čítať, budeš spoznávať to, ako ťa Boh miluje. Ty budeš spoznávať vlastne to, že jak on ťa vidí. My často chceme milovať iných. Chceme dať tú lásku, ale pokiaľ ty nebudeš vedieť, že si milovaný a ako si milovaný, ty nebudeš vedieť milovať iných. Takže teda najprv ty potrebuješ si uvedomiť túto vec. Ty si potrebuješ uvedomiť to, že ako Boh ťa vidí, ako Boh na teba pozerá. To je to, čo sme sa teraz rozprávali. Že ako ťa Boh miluje. No toto ty potrebuješ sa upevniť v tom. Ľudia, to nie je len o tom, že ty si raz prišiel k Bohu, stretol sa s ním a nejaká eufória zostala, nejaká atmosféra ostala v tvojom živote. Ty sa potrebuješ upevňovať v Božej láske. A to tak sa dá upevňovať iba cez Božie slovo a modlitbu. Prečo? No lebo to je rozhovor. Modlitba je rozhovor s Bohom. To je čas, to je ľudia, žiť s Bohom, to je o vzťahu. To je vzťah, na to treba dvoch. No a ty potrebuješ tomu Bohu prísť. Boh neustále, on ťa očakáva, on chce byť s tebou. Ale miesto, kde ho môžeš nájsť, miesto, kde sa môžete stretnúť, miesto, kde môžete prebývať spolu, spálňa tvoja s Bohom je Božie slovo a modlitba. To je to, kde ty sa priblížiš. Boh nás volá do intimity, do blízkosti. Boh chce, aby sme boli jedno s ním. Tak, jak Ježiš povedal, aby boli jedno ako my sme jedno. Toto je Božia tužba. A to, jak ty môžeš byť jedno s ním, to, ako ty môžeš spoznávať to, aká je jeho láska, to je iba cez modlitbu a Božie slovo. No a Duch Svätý robí to, že ti všetko toto zjavuje, on ti dáva poznať Božiu lásku, on ti otvára tú hĺbku, tú šírku, on ťa nesie, on ťa prináša do priestoru srdca Boha a ty spoznávaš jeho srdce. To je to, čo my potrebujeme robiť, čo si potrebujeme uvedomiť. My sa potrebujeme upevňovať v tom, ako nás Boh miluje. To není, počuj, my nemôžeme žiť zo svojej minulosti. Človek, ktorý žije zo svojej minulosti, sa nevie tešiť zo svojej prítomnosti.
Ak teda ty sa teraz netešíš zo svojej prítomnosti, chcem ti povedať, že pravdepodobne Božia láska vychladla v tvojom srdci. Starosti tohto sveta utlačajú Božiu lásku. Chcem vám povedať, že toto je príbeh toho druhého syna. Môžeme si ho prečítať ďalej. Lukáš 15, 25, od 25. veršu. Jeho starší syn bol práve na poli, keď sa vracal, približoval sa k domu, počul hudbu a tanec. Zavolal si jednou zo sluhov a pýtal sa, čo sa deje. Ten mu povedal, prišiel tvoj brat a tvoj otec zabil vykrmené tela, lebo sa mu vrátil zdravý. On však sa nahneval a nechcel vojsť. Vyšiel teda otec a začal ho prosiť. Ale on povedal otcovi, už toľko rokov ti slúžim, nikdy som neprestúpil tvoj príkaz a mne si nikdy nedal takto kozliatko, aby som sa zabavil so svojimi priateľmi. No keď prišiel tento tvoj syn, čo prehýril majetok s neviestkami, pre neho si zabil vykrmené tela. On mu na to povedal, syn môj, ty si stále so mnou a všetko, čo ja mám, je tvoje. Ale patrilo sa hodovať, radovať sa, lebo tento tvoj brat bol mŕtvý a ožil. Bol stratený a našiel sa. Čo chcem poukázať teraz? Chcem poukázať vlastne týmto na toho druhého syna, že my jednoducho môžeme byť v tejto roli. Že často sa spoliehame na to, že dlho sme s Bohom. Ja ti chcem povedať, že roky s Bohom nie sú istotou kvality. Náboženstvo je roky. Náboženstvo je roky. Roky s Bohom neurčujú kvalitu vzťahu s Bohom. To, že žiješ dlhé roky s Bohom, ti nezaručuje naozaj kvalitu s Bohom. Nezaručuje ti naozaj, že tá láska je taká, jak má byť v tvojom živote. Aj náboženstvo trvá roky. A náboženstvo nie je len v katolíckej cirkvi. Náboženstvo je aj v letnično-charizmatickej cirkvi. Viete, diabol presne robí to, že ten marnotratný syn sa vrátil a dajme tomu, že ty sa stávaš takým ako ten druhý syn, že už roky si verný, späť sa vrátiš k otcovi, hej, si s otcom. A presne diabol robí to, že tými starosťami tohto sveta a všetkým možné začne ako keby utlačať tú lásku, vychladzovať. Rozumieš? A čo je napísané? Rimánom 5.5 sme hovorili, že Božia láska bola vyliata skrze Ducha Svätého kde? Do našich srdc. Do našich srdc. A čo tam je napísané, respektíve príslovia 4.23? Nadovšetko si treba strážiť čo? Svoje srdce, lebo z neho čo pochádza? Život. Aha. No diablovi o čo ide? No o tvoje srdce. Prečo? Lebo tam je ten život. On toto chce zničiť. Toto robí diabol. On sa snaží ukradnúť tvoje srdce späť. To, že si bol takedy strateným synom, to, že ťa Boh prijal, to, že si dnes milovaný, prijatý Bohom, ti nezaručuje, že sa nemôžeš stať zase strateným synom. Lebo je tu niekto, kto ti zavidí, kto ťa nenávidí, je tu niekto, kto je zlodej, klamár a chcem ti povedať, sám proti nemu nemá šancu. Preto my potrebujeme sa upevňovať Božej láske a prečo hovorí Biblia, že sa máme vrátiť späť k prvej láske. Božie slovo, vráť sa späť k prvej láske. To je to. To je to, čo my potrebujeme. Vrátiť sa späť k prvej láske. Nežij z minulosti. To je aktuálne. Evanjelium je aktuálne dnes, včera, na veky. Každý deň. To je niečo, čo ťa má zobudiť. Takže nie si sám. Nie si sám, si s Bohom, ale chcem ti povedať, že Božia láska je tak silná, že ona nepremení len tvoj život,
ale má schopnosť premeniť cez tvoj život iných. Ty sa stávaš takým zdrojom. Zrazu ty sa stávaš takou studňou pre iných. To nástrojom, kde oni môžu siahnuť po tom zdroji, po Božej láske. Božia láska má schopnosť vytlačiť z nás lásku k iným. Božia láska je nesebecká. Božia láska je obetavá. Božia láska nepanuje. Ona slúži. Božia láska sa nepovyšuje nad inými, ale považuje iných za vyšších od seba. To je Božia láska v nás. Matúšovi 22:37 napísané, 37, 38, respektíve 37 až 40. On mu povedal, milovať budeš Pána svojho celým svojim srdcom, celou svojou dušou a celou svojou myslou. To je veľké a prvé prikázanie. Druhému je podobné, milovať bude svojho bližného ako seba samého. Na týchto dvoch prikázaniach spočíva celý zákon i proroci. Počúvaj, on nepovedal, že milovať bude svojho Boha, ale budeš milovať svojho bližného. Božia láska je nesebecká. Ona nezostáva len u teba. Ona sa dáva, ona sa rozdáva, ona sa posúva. Rozumieš tomu? Ty, keď miluješ svojho Boha celým svojim srdcom, výsledkom, ľudia, to není, že čo ty budeš si plánovať, alebo čo ty budeš chcieť robiť. To jednoducho bude výsledkom toho. Ty, keď budeš milovať Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou, výsledkom toho bude, že ty budeš milovať svojho bližného ako seba samého, že budeš ochotný svoj život dať za svojho bližného. Toto spôsobuje Božia láska. A teraz mi povedzte, to je úplný rozdiel, čo sa týka lásky vo svete a lásky Božej. Božia láska je úplne diametrálne, úplne odlišná, jak láska tohto sveta. Láska tohto sveta je sebecká, čo ja mám z toho, rozmýšľa. Mentalita lásky sveta je tá, že čo ja z toho mám. A mentalita Božej lásky je, čo z toho má Boh a iný. A čo my sa zase, vrátim sa k tomu, my sa potrebujeme čo? Upevňovať v tejto láske, v tejto mentalite láske. Jak Božím slovom, modlitbou, skrze Ducha Svätého budeme spoznávať. Toto, čo teraz hovorím, to je to, čo Duch Svätý spôsobil vo mne. A to hovorím. No toto isté chce Duch Svätý robiť vo vás. A láska Božia robí vo mne to, že to neviem nechať pre seba, ale že to chcem dať ďalej. Rozumieš tomu? Že toto robí Božia láska. Týmto vlastne som pochopil pastierské srdce. Som pochopil, čo to znamená pastierské srdce. Už nejaký čas, 5 rokov, intenzívne slúžime mladým ľuďom. Robíme také stretnutia pre mládež, snažíme sa im venovať, učeníkovať ich. Pomáhame im objaviť to, čo Boh do nich vložil a aby to rozvíjali. Proste snažíme sa činiť učeníkov. A raz som si dával otázku, Pane, že prečo si vybral Davida za pastiera? Respektíve, prečo si tak za pastiera izraelského národa, ale prečo si vybral za kráľa, takto? Prečo si vybral Davida za kráľa? A potom, že on bol pastier. Bol pastierovec, nie? A teraz, predstavte si, že on bol ochotný dať život za ovcu, za zviera. Tam je napísané, že vlastnými rukami otrhol, jak to je napísané, proste zabil medveďa, leva. No to je už čas, kde Boh chránil jeho povolanie, chránil jeho, lebo už bol pripravený na to, že by sa stal kráľom. Ale prečo ho chránil, prečo si ho vybral? To bolo to, lebo bol ochotný dať svoj život za ovcu. My keď sa upevňujeme Božej láske, my keď rastieme Božej láske, ľudia, my spoznávame to je to, čo som hovoril, najprv spoznávaš to, ako teba Boh miluje.
ale ty spoznáš, akú hodnotu máš v Božích očiach a to spôsobí to, že ty začneš vidieť aj iných tak, že ako sú vzácni v Božích očiach. Natoľko ich začneš vidieť vzácných, natoľko ich začneš vidieť vzácných, natoľko, že budeš ochotný dať za nich svoj život. Lásku, a to nie je láska zo sveta, to nie je láska, ktorá sa dá naučiť, to je láska, ktorú získavaš pri Bohu. To je to, čo Božie slovo hovorí, že Božie túžby sa stávajú našimi túžbami. Boh ti zjavuje svoje srdce a zrazu ty túžiš po tom, čo Boh túži. Potom aj v Biblii vidíme, že keď Mojžiš bol na hore Sinaj, pripomína Bohu, počúvajte, ľud dole, zase, hej, neverný, spúrny národ, zase dole je. On bol na hore Sinaj 40 dní a oni dole si zhotovili zlaté teľa. Zase modlu. Boh ich vyviedol z otroctva, všetko im dal a zase spadli do nevernosti. Počúvaj. A Ježiš, respektíve Mojžiš je na hore Sinaj a Boh mu hovorí, že no pozri sa, čo urobili. Postavili si zlaté tela, modlia sa k nemu. Viete, čo robil Mojžiš? No ešte takto, ešte predtým hovorí Boh, že zničím tento národ. Takto. Boh sa nahneval, hovorí, že zničím tento národ. A počúvaj, čo mu hovorí Mojžiš. Že nezabudni, čo si povedal. Hej? Respektíve, jak to tam je napísané, že jak to bude aj vyzerať pred tými Egypťanmi, hej? Že si ich vyviedol z národa. Nezabij ich. Hej? A potom ešte viackrát sa to stane ľudia a potom hovorí, že zabij mňa, Mojžiš hovorí. Radšej zober môj život. My keď sme blízko Boha, my keď spoznávame, my keď sa upevňujeme Božej láske, my keď spoznávame, ako Boh nás miluje, ako Boh miluje iných, ľudia, zrazu my milujeme Božou láskou tých ľudí. To znamená milovať Božou láskou. Až natoľko, že si ochotný dať život za nich. Boh ťa nestáva do roli nejakého, len ty si tak kde na boku, ale Boh ťa dostáva do roli, do svojej pozície ťa dáva. On ti ukazuje naozaj pozíciu, tak to je. On nič nezakrýva, on všetko odkrýva. On odkryl celé svoje srdce tým, že dal svojho syna. On už nemá čo ti dať viac. On odkryl ti celé svoje srdce. A taký Boh má postoj k tebe. Takto Boh ti odkrýva svoju lásku. Rozumieš tomu? A tým pádom ty nielen vidíš seba, jak prijatého, milovaného Bohom, že už ti je odpustené, že si novým stvorením, že máš nové rucho, že máš prsteň a že máš obuv a že si synom, že si bol mŕtvý a že si ožil. Ale ty sa stávaš, vieš kým? Ty sa stávaš synom, ktorý hľadá ďalších stratených synov. Odkaz pre toho druhého syna, ak si v pozícii toho druhého syna, že si možno frustrovaný, chcem ti povedať, odkaz pre toho druhého syna je vráť sa späť k prvej láske a rob to, čo robí tvoj otec. Vráť sa späť k prvej láske. Potrebuješ znovu objatie. Potrebuješ znovu vedieť to, že si prijatý, milovaný Bohom. Vráť sa späť k prvej láske. A rob to, čo robí tvoj otec. Uvedom si, že sú ešte veľa, ten otec má veľmi veľa synov a dcer, ktoré sú stratené. A rob to, čo robí tvoj otec. Spoznaj tú hodnotu v tých ľuďoch. Snaž sa pozerať jeho očami. Ale iba tak budeš vedieť pozerať jeho očami, keď budeš s ním. Ak budeš s ním, tvojim prirodzeným pohľadom bude hodnota ľudí. To bude tvoj prvý reflex, ktorý budeš robiť. Tak, jak máme reflexy, že prvé, keď dačo padá, zachytíš, tak budeš robiť veci, že tvoj prvý reflex bude, že vidíš hodnotu v ľuďoch, že budeš ich chcieť kázať evanjelium, že budeš chcieť ich priviesť k Bohu, že budeš ich milovať, že budeš sa chcieť o nich starať. Akokoľvek ti Boh bude zjavovať, samozrejme budeš si používať tvoje dary, to, aký si. Ale zdrojom toho, aby to fungovalo, bude Božia láska. Rozumieš tomu?
Amen. Neviem, koľko kážem, ale to, viete, ľudia, to je taká téma, že to by sme tu mohli ešte byť dlho veľmi. Ja chcem len povedať ešte možno poslednú vec, možno k tomu. Chcete tu so mnou, hej? Amen. Či ste takí dotknutí? Amen. V Jánovi 13. kapitole 34. až 35. verši napísané, že nové prikázanie vám dávam, aby ste sa navzájom milovali, ako som ja miloval vás, aby ste aj vy sa navzájom milovali. Podľa toho všetci budú poznať, že ste moji učeníci. Že budete mať lásku jeden k druhému. Počul si tento verš? Že on chce, aby sa navzájom milovali, tak ako on nás miloval. A že podľa toho budú ľudia vo svete vedieť, že sme jeho učeníci, že jeho láska bude s nami. A teraz mi povedz, do čoho ty vkladáš svoj čas, energiu? Chceš, aby Božie kráľovstvo rastlo. A chceš, aby Božie kráľovstvo rastlo, aby ľudia videli tvoj život, že aby sa jednoducho obracali, takto by som povedal. A aj tí, ktorí žijú s Bohom, aby rástli Bohu, tak kľúčom k tomu je Kristova láska. Láska potrebuje rásť. Nie je tam napísané, že keď budete veľmi pekne kázať, že keď budete veľmi pekne spievať, hrať, keď budete mať dobrú aparatúru, keď budete veľmi hluční na evangelizáciách, keď budete neviem čo robiť. Ale jak? Že Božia láska bude medzi vami, podľa toho oni budú vedieť, že ste moji učeníci. Viete, láska Božia, naše slova, my veľa vecí narozprávame, veľa vecí robíme, ale to, čo stále nás dobehne, je toto tu. Ľudia stále prídu na to, či naozaj Boh je medzi nami. To nás dobehne. My na tomto potrebujeme pracovať, aby Božia láska rastla medzi nami. No a to tak, že najprv ty sa budeš upevňovať, je to krok s krokom, to jednoducho sa nedá oddeliť. To je jak jedna noha a druhá noha. To je to, že jedna noha je to, že ty budeš milovať svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou a druhá noha je, že budeš milovať svojho bližného ako seba samého. Bez toho sa nedá, lebo láska je nesebecká Božia, ona dáva. Takže ty, keď budeš milovať svojho Boha celým svojim srdcom, všetkým, tak automatické vyjadrením toho bude, že ty budeš milovať iných. A tak, jak Ježiš sa stal tým telom, že tam je napísané v Jánovi 1. kapitole, že na počiatku bolo to slovo a to slovo bolo u Boha. A tak ďalej napísané, že to slovo jednoducho sa stalo telom. Že to slovo prišlo medzi ľudí. Viete, Ježiš je predobraz toho, čo my máme robiť. To není len Ježiš, ktorý bol. On sa stal hmatateľnou láskou. Ľudia už nielen počúvali, nevideli len skutky Božie, ktoré Boh robil cez Izrael, respektíve cez prorokov, ale Ježiš sa stal tým hmatateľnou láskou. On prišiel a ľudia mohli vidieť na vlastné oči a zažiť na vlastnej koži, čo to znamená Božia láska. A dneska Ježiš možno tu teraz není, ale Boh zoslal Ducha Svätého. A tak je napísané, on vylial, skrze Ducha bola vyliata do našich srdc jeho láska. Dneska skrze Ducha Svätého toto isté zažívaš, jeho lásku. On je tou hmatateľnou láskou, ktorú ty zažívaš. Ale viete, čo chce on? Aby aj ty si bol tým živým slovom medzi ľuďmi. Aby ty si bol tým hmatateľným. To, že ty chodíš medzi ľuďmi a ty si tým hmatateľnou láskou, že z teba vyžaruje, strieka to von. Rozumieš? To Boh chce. To je to. Ale tu iba tak, keď ty sa budeš upevňovať Božej láske. A chcem vám povedať, nemusíte poznať kompletne Božie slovo. Ale človek, ktorý miluje Boha, on sa nestratí. Človek, ktorý miluje Boha, on sa nestratí.
Poznáme slovo intuícia. Robiť veci intuitívne. To znamená, že bez nejakého premýšľania, hej teraz, že nejak nad tým sa zamýšľaš, urobíš správne rozhodnutie. Hej, intuitívne si urobil niečo. Ja by som povedal, intuícia je, jak má telo reflexy, že reflex je správny, hej, že zachytí sa, keď padáš. To sú reflexy. Tak máš intuíciu charakteru, že proste niečo urobíš v danej situácii. No a keď máš lásku, ty žiješ intuitívne, robíš veci správne, inak povedané, bez toho, že by si vedel, že to je správne. Lebo čo tu, predtým, čo sme čítali, že milovať budeš svojho pána celým svojim srdcom a potom, že budeš milovať svojho bližného, tam zákonníci ho skúšali, jak dodržíme tých 10 prikázaní. No tak, že iba tieto dve, keď budeš dodržať, všetko bude OK. Toto je kľúč. Rozumieš? Toto je kľúčové na to, aby si žil pred Bohom aj pred ľuďmi tak, jak treba. To je kľúč. Takže zostávajme v Božej láske, upevňujme sa, upevňujme pohľad Boží na nás, ako Boh na nás pozerá. To nežijeme z minulosti. Človek, ktorý žije z minulosti, sa nevie tešiť zo svojej prítomnosti teda. Žije prítomnosť. Boh je tu a teraz. Ten otec, on žije, on je tu. A ak nebudeš s otcom, diabol rýchlo ukradne tvoje srdce. Rýchlo vychladne tvoja láska v ňom. A ono to začína, viete, jak ľudia. Že človek začne reptať. Tak to začína. Že začneš reptať. Proste sa ti veci nepáčia. Hej, prestaneš dôverovať jednoducho Bohu. A ono takto začína a potom to končí veľmi zle. A chcem ti povedať, Boh ti pripomína, ja som tu s tebou. Ten otec, on sa nezmenil. Ja ťa chcem znova objať, ja ťa chcem znova prijať. Tak, jak dneska Rado hovoril, že daj mu svoje srdce. Ľudia, srdce mu nedali sme len pred 10, 12, 15 rokmi. A neviem, koľko žije s Pánom. Ani pred rokom, ani pred pol rokom. Srdce mu dávame každý deň. Srdce mu dávame, lebo my musíme pochopiť, prečo tu hovorí Biblia, nadovšetko si chránte svoje srdce, lebo stávať pochádza život. Lebo o naše srdce je boj. My potrebujeme pochopiť, že o naše srdce tu nejaký boj prechádza, nejaký boj. Neustále. Diabol sa snaží nejakým spôsobom stále ti ukradnúť tvoje srdce, lebo tam je ten život, tam je tá láska. Takže ty potrebuješ sa vrátiť späť k prvej láske, svojmu otcovi. Upevňovať sa. Amen.